Vitajte v areáli športu a relaxu Aquarea. Voda z čiernej vody je známa takmer na celom Slovensku svojou čistotou a tyrkysovou farbou. Okolie bývalého štrkoviska s rozlohou 22 hektárov a hĺbkou vody až 38 metrov ponúka aktívny relax v podobe potápania, rybárčenia, spoločenských hier. Nájdete tu VIP zónu a usporiadať si tu môžete firemné či súkromné akcie a oslavy. Pod vodnou hladinou sú ukryté atrakcie pre potápačov a pre tých najmenších je tu detské ihrisko a malá zoologická záhrada. Nájdete nás v okrese Galanta medzi obcami Veľké Úlany, Nové Osady a Čierna Voda. Aquarea, miesto pre váš aktívny oddych.